V období vrcholiacej fašiangovej sezóny v roku 2011 v meste Levice uskutočnil sa i veľkolepý a najmä ušľachtilý prvý benefičný ples občianskeho združenia Život po nehode, ktorému autorskú myšlienku dala pani Tatiana Bedušová. Slávnostný sobotný večer svojou príznačnou noblesou, eleganciou, precíznou súhrou realizačných tímov hotel Astrum Laos očakával vzácnych hostí spoločenského večera. V netrpezlivom očakávaní, ale s pocitom dobre vykonanej práce, boli i samí hostitelia plesu. S prípravným výborom sme si navzájom zagratulovali, lebo skutočne to, čo sme si vymysleli, bez toho, že by sme mali podloženú účasť niekým, to sa nedalo, hej, ale podarilo sa nám to. Ale musím povedať, že za výdatnej pomoci sympatizantov nášho občianskeho združenia, ktorí boli fantastickí. Za tie roky, čo som primátor, tak takých myšlienok bolo viac a o to je príjemnejšie, ak sa dobročinnosť spojí so zábavou. Tak myslím si, že nebolo ani chvíľočku priestor na nejaké rozmýšľanie, okamžite sa toho chytila. Verím, že sa ľudia budú dobre cítiť, aj pomôžeme tým, ktorí to potrebujú. Sme veľmi radi, že je to skutočne krásne pripravené, vyzdobené. Každý sa zhostil svojej úlohy tak, jak mal a ja som im za to neskutočne vďačná. To už prichádzali prví hostia, hostitelia vítali všetkých a všetci zároveň získali ozdobu do svojho rodinného fotoalbumu. Hlavnou myšlienkou benefičného plesu bolo čo najefektívnejšie podporiť rozvíjajúcu sa činnosť a aktivity občianskeho združenia Život po nehode. Pomôcť čo najviac ľuďom, ktorým sa stala autonehoda a sú tak v koncoch, ako bola moja rodina so mnou. A hlavne tento výťažok použijeme konečne pre ľudí a vytvoríme klubovú činnosť, aby sa tí ľudia, ktorí boli sami pozatváraní doma v tých obývačkách a kuchyniach, mohli k nám prísť kedykoľvek, bez toho, aby to bolo u lekára, aby to bolo nejaké trápenie, proste neoficiálne pri čajíčku porozprávali, postretávali. Na toto sa veľmi teším. Ja budem s tými ľuďmi komunikovať. Budem vlastne príklad. Mne sa to tiež stalo a snažím sa hľadať zmysel toho života. Hostia, ktorí prichádzali, sa netajili túžbou priniesť niečo výnimočné tak, aby ples splnil svoj vznešený účel. Pokiaľ sa v Levici robí takýto ples a v takomto krásnom prostredí, tak je to aj takási spoločenská povinnosť prísť a podporiť nie len účasťou, ale aj možno inými. Verím, že bude, okrem toho, že to je nádherné prostredie, že bude aj taká dobrá nálada, ako sa to prezentuje a ukazuje. Tým, že podnikám vlastne už viac ako 15 rokov, tak nepodnikáme len pre zisk, ale aj preto, aby sme samozrejme to, čo niečo zarobíme, z toho mohli prispieť aj na charitu, na šport, na kultúru a samozrejme teda aj na beneficiu a určite každý rok sa zúčastňujeme na takýchto akciách. No a keďže som teda dostal pozvanie od vedenia mesta, od pána primátora, pána prednostu a začíname v Leviciach robiť, myslím, že celkom veľký projekt, tak určite budeme mať záujem prispievať samozrejme takisto na beneficiu, charitu, samozrejme na kultúru, na šport práve aj v Leviciach. Inšpiroval vás prípadne dnešný ples organizáciou takýchto podobných podujatí v novom centre? No, ja predpokladám, že keď sa tam postaví veľká multifunkčná kultúrna sála, tak určite práve v spolupráci s mestom Levice, určite v roku 2013 už takýto prvý určite zorganizujeme. Mojou snahou je aj týmto spôsobom podporiť dobrú vec, dobrú myšlienku a pokiaľ sa to ujme, tak budem rád, aby to pokračovalo aj do budúcich rokov. Ja si myslím, že je to povinnosť každého osloveného človeka a veľmi rada pomôžem tým ľuďom, ktorí to potrebujú. Prišli sme to podporiť, pretože oslovili nás ľudia aj mimo Levíc, ktorí sú takisto členmi združenia Život po nehode. A že ide sa konať takýto benefičný ples, benefičná akcia, tak sme sa rozhodli aj my prísť a trošku sa aj zabaviť a aj prispieť na dobrú vec. Tešili sme sa na túto akciu, dohodli sme sa partia, zabavíme sa, urobíme niečo dobré. Mňa oslovilo len to, že je to beneficia. Na plesy nechodím, lebo ja tej zábavy popri ňom mám akože dosť, len preto, že je to beneficia. Tak sme sa rozhodli, že nebude to zárobkový večer, ale podporili sme to finančne tentokrát my dvaja. Ja zdieľam ten istý názor, je to benefícia a treba podporiť ľudí, ktorí sú po nehode. Je to snáď aj podpora tej myšlienky, samozrejme v prvom rade, lebo sme už na 4. plese a manželka sa vždy rada nechá vyvenčiť na nejaký takýto druh podujatia, takže aj to.
V prvom rade je to tá myšlienka, samozrejme, že chceme podporiť aj my, prispieť k tejto dobrej myšlienke. Tým, že celý týždeň sa človek naháňa a sú vlastne tieto plánované akcie, tak je vhodné sa ich zúčastniť. Gongom odštartovala samotný ples Danka Bedušová Mikulová, ktorej životný príbeh bol podnetom ku vzniku občianskeho združenia Život po nehode, života, ktorý sama žije. Na to, čo sa stalo, aký je môj zdravotný stav, snažím sa zaradiť do normálneho života. Teším sa, kedy príde dcera zo školy, manžel z práce, aby som sa mala s kým porozprávať. To je pre mňa jediný normálny život. Šarmantný moderátorský pár umocňoval svojím sprievodným slovom spoločenský význam podujatia. Mňa trošku samozrejme teší, že môžem raz za rok pomôcť nejaké myšlienke a špeciálne tej, ktorá sa týka mojej oblasti, to znamená motorizmu, a ten je spojený často aj s nepríjemnými udalosťami. Je to akcia ako pre nás moderátorov ako každá iná, len vždy, keď ide o charitatívny ples alebo večierok, tak je to o to také na duši viacej hrejúce, že ide skutočne o dobrú vec. Krátko po 20. hodine hostia už očakávali príchod špeciálneho hostia večera Joža Ráža, ktorý samozrejme nesklamal. Typické jemu. Kedy? Ja som to zažil. Ako? Predstava. Prídem. Vôbec žiadne námietky, vôbec nič teda ako. A samozrejme bez nároku na honorár, čo je ako pre nás fantastické. Topím sa vo svedomí na noc. Príde len opica, čo žerie svetlo dní, zbierku. Neodmysliteľnou súčasťou benefičného plesu bola i bohatá tombola, na ktorú počas celého večera veľmi aktívne vyzývali moderátori. Budeme sa snažiť v priebehu večera samozrejme viackrát pripomenúť našim hostom nejakým zdvorilým spôsobom, že je viacero možností, ako sa dá prispieť. Absolútne s ním súhlasím. Veľmi príjemným, sugestívnym spôsobom im budeme vnúcovať také niečo, aby si možno uvedomili, že ide skutočne o dobrú vec a bolo by dobré, ak by prispeli. Ples okrem iného charakterizovali krásne dámy, šarmantní páni, dobrá nálada, ale aj bohaté plesové menu, ktoré pozostávalo zo studeného bufetu, šalátového bufetu, teplého bufetu a neodmysliteľných dezertov.